prídem v lete do Čech alebo na Slovensko, tak ma pobaví otázka. Čomu sa venuješ, čo robíš, kde pracuješ? Myslím si, že sa nenudím, pretože mám dve krásne deti, mám úžasného manžela, takže starám sa, aby mali všetko zabezpečené, aby bolo navarané, upratané. Nemám žiadnu upratavačku, upratujem si všetko sama. Samozrejme, aby jednoducho bolo o nich postarané, aby mali ten luxus, komfort, čo majú mať, aby tá rodina fungovala. No a i napriek tomu, že som si urobila vlastne školu real estate, realitnej maklérky, tak sa tomu nevenujem. Ale nejak tak som si povedala, že nie som ten typ, ktorá by nejak spracovala ľudí a vedela obkecávať, ponúkať a do niekoho ako tlačiť, aby niečo kúpil, predal. Takže som si povedala, že radšej teraz sa budem venovať rodine a samozrejme ešte manželovi robím účtovníctvo, takže všetkých zvedavých novinárov pracujem, venujem sa naplno rodine, mám čo robiť, nenudím sa.